Takzvaní priemyslováci majú za sebou ďalšiu časť skúšky dospelosti. Tentokrát sa museli popasovať s praktickou maturitou, ktorá preverila ich zručnosti a vedomosti nadobudnuté počas uplynulých rokov. Žiaci navštevujúci strednú priemyselnú školu od stredy do piatka preukazujú svoje vedomosti, ktoré získali počas štúdia. Na programe totiž mali tzv. Skúšku dospelosti. Kde študenti v tom dnes jednej triedy, sú to žiaci 4. B, ktorí sú zameraní na strojárstvo a technicko-informačné služby, vykonávajú praktickú časť maturitnej skúšky. Priemyslováci mali pritom dve možnosti, ako maturitu podstúpiť. Jeden spôsob je ten, že študenti mali možnosť na začiatku 4. ročníka si vybrať tému, praktickú tému, ktorá je zameraná na študijný odbor, ktorý študujú, a počas celého roka si mohli pracovať na tejto práci, potom ju mohli obhajiť aj na Sočke, a keď tá práca splňala určité kritériá, tak ju teraz obhajujú pred maturitnou komisiou. Druhá možnosť bola postaviť sa pred maturitnú komisiu bez pripraveného projektu. Takže dnes prišli žiaci do školy, vylosovali si témy a v tomto momente pracujú na tých témach, ktoré si vylosovali. Viacej žiakov si v tomto momente vybralo tú časť ľahšiu, v úvodzovkách povedanú, keďže pracovali na tom svojom projekte, takže je to pre nich výhodnejšie. Študenti ukázali pri maturite veľkú dávku všestrannosti a fantázie. Pred komisiami obhajovali projekty ako napríklad renovácia kosačky, radiaci mechanizmus, odpadové hospodárstvo alebo dávkovač cereálií. Odpadové hospodárstvo obcí a miestne dania poplatky, a vlastne túto prácu som si vybrala, pretože ma zaujímalo, že ako to je vlastne s odpadkami, že kam sa vyvážajú, že prečo vlastne ľudia vyhadzujú odpadky napríklad do prírody, že prečo to robia, keď znečisťujú prostredie, kam tie odpadky hlavne vyvážame, vlastne, že či sa dostávajú zase do prírody, alebo sa ozaj na nejakú skládku dostávajú. Akože ja som celkom spokojná, ale tak mohlo to byť asi aj lepšie. Ale dozvedela som sa veľa nových vecí, takže som rada. Dávkovač na cereálie, lebo som bol na dovolenke to s bláznami a napadol ma to, jak som to videl v jedálni, tak som spravil to. Darilo sa mi dobre. No a ústna maturitná skúška čaká študentov 21. a 22. mája. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.